Je tu ďalší diel neromantickej série Programovanie s Yetim. Venujem sa tu momentálne vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to vytvára React.js. Na stránke Vakata som v kapitole Vlasy stal. Čaká ma tu level číslom 2. Vytváram tu koreňový užívateľský element menom app. Nemá žiadne vlasy. Keď si pozriem na stav, tak máme tu stavovú premennú počítadlo. Úvodná defaultná hodnota je 0. Zmizlo nám to ikonové značenie, použijem esko, zatvorím, mám to späť. No a čo tá funkcia app dáva späť? Dáva ďalší užívateľský element menom kliknutie rodiča. Takže kliknutie rodiča. Máme tu vlas menom podobným ako je samotný element. A teraz vlastne posielame dieťaťu funkciu, pretože klik je, ako vidíme, funkcia, ktorá zvyšuje hodnotu počítadla. A túto funkciu posielame do tejto funkcie, aby ju táto funkcia potom mohla využiť. Takže posielame funkciu, aktualizácia, stav žiadny. A teraz, ako vyzerá ten užívateľský element, kliknutie na rodiča, je to tlačítko. Takže žiadny div, hneď posielame späť tlačítko, ktoré nemá žiadne vlasy, som chcel povedať, ale má typický vlas pre tlačítko pri kliknutí. No a čo bude hodnotou? Bude to tá funkcia, ktorú dostaneme, keď si pozrieme vlasy a vlastnosť parent click, čiže je to táto funkcia click, táto funkcia. Je to funkcia, tak predpokladám, že aj tu dáme, že funkcia, uvidíme, či to bude dobre. Áno. Takže máme virtuálny dom hotový. Nemáme, ešte nám chýba tento textový úzol. Klikni ma. Takže textový úzol. A hodnotou bude klikni na mňa. Až teraz je virtuálny dom hotový. Odošleme ho. Ideme vytvoriť aj skutočný dom. Ignorujeme. Vytvoríme iba tlačidlo, kde bude ten atribút, alebo ak chcete vlas. A text bude klikni ma. Takže štart. Tlačítko pri kliknutí, voláme tu obslužnú funkciu a máme tu text, klikni ma. Môžeme si overiť, či dom je v poriadku, reálny dom, áno. Nastalo kliknutie, našťastie tu máme iba jedno tlačítko, takže je jasné, kde tej udalosti došlo. Voláme teda obslužnú funkciu, čo je táto funkcia. Tá funkcia nám zvyšuje stav u rodiča, čiže tento stav. Stav bude jednotka. No a keďže meníme stav, tak sa mení aj virtuálny dom a zobrazuje sa niekde.
ten stav nikde. No to je opäť taký zvláštny príklad. Meníme počítadlo, ale nikde na stránke nevidíme hodnotu, takže môžeme to odoslať. Ideme zmeniť skutočný dom, ale nemáme tam čo meniť, nič nezobrazujeme, takže odoslať. Opäť sme klikli, zmeníme iba tú stavovú premennú na dvojku. V virtuálnom dome sa inak nič nemení, takže odošleme. Keď sa nemenilo nič vo virtuálnom dome, tak sa nebude nič meniť ani v skutočnom dome. Takže odoslať. Opäť sme klikli, zmeníme len stavovú premennú. Aktualizujeme to. Môžeme to odoslať. Skutočný dom sa tiež nemení. A koniec. Tiež lekcia, ktorá sa mi nepáči. Tá stavová premenná sa mala niekde zobrazovať.